My sme zatiaľ čo sa týka moderovania spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku a mm -hmm. k Motrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s ľudskou Barmošovou mm -hmm. v rámci moderátorskej dvojice Nový podcast televízie joj o zákulisí našej práce TV Joj Newsroom vo všetkých podcastových aplikáciách Deň. 31. októbra si pripomíname už od roku 1924 svetový deň sporenia. Naše reálne príjmy však z dôvodu inflácie trošku klesajú. Aká je vôbec prognóza a budeme mať z čoho do budúcna šetriť aj... O tom bude podcast 24 televízie JOJ tentokrát so Stanislavom Panisom, analytikom JT Banky. Pekný deň. Dobrý deň. Moje meno je Nikola Richterová a som reportérom televízie JOJ. Poďme hneď na úvod. Máme vôbec ešte z čoho šetriť? A ako bude vyzerať celá tá prognóza do budúcna? Aké sú naše príjmy aktuálne v naúčtoch? A čo sa týka sporenia, tak miera úspor na Slovensku v ostatných kvartáloch klesla na historické minimum. Je to rádovo možno, že 2-3 z disponibilných príjmov. Len pre ilustráciu poviem, že štandardne miera úspor Slovákov dosahovala okolo 8-9 z disponibilného príjmu. Potom počas koronakrízy, keď sme boli pozatváraní doma, narástla na nejakých možno, 13-14-15 keďže sme, to boli vynútené úspory, kde sme nemohli nikde chodiť, tak sme nemali na čo míňať. No a teraz tie úspory prúdko poklesli, predovšetkým v dôsledku e, inflácie. A Slováci si nechceli uťahovať opasky, chceli si zachovať tú e, relatívne vysokú životnú úroveň, ale keďže im reálne disponibilné príjmy klesali, no tak o to viac museli potom míňať a rozpúšťať úspory, aby si udržali tú životnú úroveň. A dokonca na Slovensku sa stal ešte taký paradox, že u nás nielenže nominálne Spotreba rásla, u nás rástla ešte aj reálna spotreba, čo išlo samozrejme na úkor, na úkor úspor, ale tá reálna spotreba na druhej strane pomohla ekonomike a uchránila ju od toho, aby sklzla do nejakej recesie alebo do záporného rastu. V súčasnosti my, tie, my, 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 my to sporenie by sme vedeli rozmeniť alebo rozložiť na tú fixnú zložku a flexibilnú zložku toho sporenia alebo teda tých úspor. E, tie fixné zložky sú napríklad nejaké, čo si odkladáme na dôchodok, povinne, to sú tie budúce nároky na dôchodok. A potom tam máme samozrejme, že ešte nejaké účty, ktoré musíme platiť, e, nabývanie a podobne. A samozrejme napríklad nejaké splátky úverov, typicky, typicky, hypotéky. Tam sa jednoducho nemôžeme ro ro rozhodnúť, že ich nebudeme platiť. Tie, tie proste platíme stále. No a potom ďalšia, ďalšia časť, to už je tá flexibilná, to je to, čo nám ostane a tá flexibilná zložka úspor výrazne, výrazne poklesla, dokonca v ostatných kvartaloch je už záporná, lebo jednoducho máme tu stále vysokú infláciu, a mzdy a disponibilné príjmy nestíhajú tejto inflácii, no tak samozrejme prichádza k určitému rozpúšťaniu úspor. A vidno to napríklad aj na vkladoch v bankách, a vklady v bankách, čo sa týka slovenských domácností, prestali rásť a dokonca mierne poklesli a aktuálne sa pohybujú na úrovni okolo 45,5 miliardy eur. Za čo najviac utrácame? Sú to už tie spomínané napríklad hypotéky, ktoré nám urobia veľký krajec z nášho disponibilného príjmu? Prípadne je to potravina, a keď sa pozrieme, akože očistíme to tie nutné výdaje na hypotéky, no tak z tých spotrebných výdajov najviac zmíňame predovšetkým na stravu a teda potraviny a nápoje. To tvorí rádovo nejakých 22-23 celkovej spotreby. Nasledujú potom náklady na bývanie, to znamená predovšetkým energie, to je rádovo 20 spotreby, 10 dávame zhruba na dopravu, vrátanie benzínu alebo, alebo, alebo palív tom zhruba 6% sú nábytok, bežné vybavenie domácnosti, 5% zhruba zdravie, 5% zhruba telekomunikačné služby, rádovo 5-6% kultúru a rekreáciu a asi nejakých 7% dávame na reštaurácie a kaviarne. Čiže to je asi taká štruktúra toho typického spotrebného koša priemerného slováka. Samozrejme, každý má ten spotrebný koš trošku odlišný, pretože každý má odlišnú štruktúru spotreby. Niekto dáva viac na kultúru, a niekto viac na zdravotníctvo, niekto viac na dopravu, niekto viac na potraviny alebo na alkohol. Čiže je to veľmi individuálne. Je to, áno, je to, je to veľmi individuálne. Na druhej strane vždy je vytvorený nejaký typický spotrebný koš, ktorý by čo, mal čo najlepšie reflektovať uh, spotrebu nejakého priemerného, priemerného Slováka a potom z tohto spotrebného koša je počítaná podstate nejakým spôsobom aj inflácia. Ten spotrebný koš sa vždy nejakým spôsobom každý rok upravuje, updateuje, kde niektoré položky sú zvyšované, niektoré položky percentuálne, percentuálne znižované. Vieme aj vyčísliť, koľko eur má priemerný Slovák na účte v tejto chvíli k roku 2023? Je to pomerne komplikované, ale keď použijeme nejaké to jednoduché pravidlo palca, ja som pred chvíľkou spomínal, že na účtoch v bank Máme asi 45,5 miliardy eur a keď to videlíme 5,5 miliónom ľudí, tak dostaneme číslo okolo 8,5 8 tisíca eur. Ale samozrejme máme ešte rôzne iné prieskumy, napríklad World Report, ktorý robil Allianz a ten zistil, že hrubý finančný majetok priemerného Slováka je zhruba 19 tisíc eur. No a z ďalších prieskumov vieme, že z tohto finančného majetku rádovo 50 až 70 tvorí práve hotovosť, alebo teda tie vklady v bankách. No a tam by sme sa potom dopočítali k nejakému číslu okolo... 10 až 12 alebo 10 až 13 tisíc eur, čo by mal priemerný Slovák uh, uloženého v banke. Tam však v tom aritmetickom, aritmetickom priemere sú zarátané aj deti, ktoré ešte nemajú možnosť zarábať si. Áno, je tam zarátaný úplne, úplne, úplne každý. My by sme to teoreticky ešte mohli nejakým spôsobom odfiltrovať, že by sme tam počítali iba dospelú populáciu napríklad. Tým pádom by sa nám ten priemer, priemer posunul na, na vyššie úrovne, nie na nejakých 8 tisíc, ale možno že skoro na e, takmer dvojnásobok. Samozrejme, už spomínaná inflácia nám ukrajuje časť z našich úspor. Ako sú na tom napríklad, nie deti, ale celoživotné úspory seniorov? Klesajú? Uh, seniori si ako celok stále dokážu niečo odkladať a tá miera úspor je tam stále kladná. A, ale čo sa týka hodnoty tých úspor, tak to nepadá neplatí iba o senioroch, ale o celkovej populácii, že tá reálna hodnota klesa jednoducho. Stali sme sa v dôsledku inflácie o niečo chudobnými, alebo teda klesala v roku 2022 a v roku 2023. Však infláciu tu máme dvojcifernú, alebo teda donedávna sme mali dvojcifernú. Pripomínam, že v roku 2022 tá inflácia bola okolo 12%. Tento rok to bude takmer 11%. Budúci rok tá inflácia bude sa zmierňovať, ale priemerná bude stále 5%. Čiže keď si to zoberieme za 3 roky, narastla cenová hladina o takmer 30%. A o toľko to nám dokázali úspory v nominácii nominálnom vyjadrení no, To Úročenie tých úspor bolo stále relatívne, relatívne nízke, aj keď sa teda postupne zvyšuje. No tak v reálnom vyjadrení nám to samozrejme poklesne. A to je problém Slovákov, že keď už máme nejaké úspory, tak ich držíme preto všetkým v bankách, v tých bankových produktoch, donedávna nulovo úročených alebo nízko úročených a málo, veľmi málo, veľmi málo investujeme v porovnaní s vyspelými krajinami západnej Európy alebo vyspelými krajinami OECD. Keď si zoberieme teda štruktúru finančného majetku, tak viac ako polovičku podľa niektorých prieskumov, ako napríklad posledného prieskumu o financia a spotrebiteľskom správaní sa alebo spotrebe domácnosti MBS až 76 finančného majetku tvoria úspory, čo je, alebo hotovosť, čo je veľmi vysoké číslo. My sme to potrebovali znížiť o polovičku alebo aj o dve tretiny a viac investovať, pretože práve to investovanie z dlhodobého hľadiska dokáže doručiť výnosy, ktoré minimálne držia tempo z infláciou a, a, a spravidla tú infláciu z dlhodobého hľadiska a prekonávajú. O investíciách samozrejme ešte bude reč skôr ku koncu tohto podcastu. Poďme sa ale pozrieť napríklad na medziročný nárast cien. Kde to najviac cítime? Je to tankovanie, sú to práve už aj spomínané potraviny, prípadne hypotéky? Tam boli tiež výrazné nárasty? A, keď to porovnáme ja, ešte s vojnou to, na Ukrajine? Keď to porovnám, tak je, určite potraviny v ostatnom čase výrazne výrazne rástli keď teraz sa už to tempo rastu spomaluje a ak si zoberieme teda štatisticky, potraviny narástli v minulom roku o 16%, v tomto roku sa čaká priemerný rast o ďalších 15%, ale v budúcom roku by sa to už zdražovanie potravín malo takmer zastaviť a mali by rast rádovo 1, možno že o 2%. Samozrejme výrazne rastú ceny, ceny, ceny energií a, a, špeciálne to pocítime preto všetkým v budúcom roku, kde by agregátne mohli narásť 20, možno aj o 25%. Všetko bude závisieť od toho, ako sa nová vláda postaví k zreálneniu tých nízkych cien, predovšetkým plynu, z časti elektriny a kúrenia, pretože tá predchádzajúca vláda zastropovala ceny, aby to nemalo dopad, negatívny dopad na bežné domácnosti. Si nám nás to stálo strašne veľa miliárd a extrémny rast zadlženia. No ale tie, tie, tie ceny energii sa budú musieť postupne nejakým spôsobom dostať na tú reálnu trhovú hodnotu a, a, a bude sa to pravdepodobne v postupných krokoch prispôsobovať, čiže v roku 2024 a potom ešte aj v roku 2025, keď sa už dostanú na nejaké tie trhové hodnoty. No a samozrejme zdražovanie sme pocítili aj v službách a rádovo asi 10% už e, dva roky po sebe. Čiže nemám čakať napríklad budúci rok preplatok za plyn, ako tento rok keď nebudem šetriť. Uh, áno, všetko naznačuje to, že tie ceny plynu by mali byť rádovo 20-25 vyššie. A a, teda ak by neboli urobené mimoriadne opatrenia a zásahy vlády, tak tie ceny plynu by mali skokový to naraz o 100%, teda tie regulované pre domácnosti, pretože jednoducho tak sa vyvinul trh. My síce máme ceny plynu v tomto roku aktuálne o 90% nižšie, ako bol vrchol z leta minulého roka, ale stále sú viac ako dvojnásobné oproti roku 2021, keď sme tu ešte nemali žiadnu, žiadnu energetickú krízu. To isté platí v podstate, v podstate aj o elektríne, takže tie ceny energii pre domácnosti sa musia nejakým spôsobom zreálniť, pretože to veľmi zaťažuje verejné financie, ktoré sú tak či onak v veľmi nelichotivom, nelichotivom, stave. Budú tam mať z čoho platiť napríklad nízko príjmové domácnosti, lebo už doteraz bola tá hodnota hraničná, mali to tak povediať ľudovo na knap. Aký je vôbec priemerný zárobok Slováka? Priemerný zárobok Slováka, keď si to čisto štatisticky zoberieme, tak tá priemerná nám zdá, je čosi málo cez 1400 eur. Bruto alebo neto? A bruto, mm -hmm. a, ale samozrejme sú tam rôzne regionálne rozdiely. Prešovský kraj to má najnižšie, Bratislava naopak a potom aj Košice, akože celkom vysoké, ešte špeciálne niektoré okresy v Košiciach. A, no ale to je, čo sa týka plátu. My musíme rozlišovať akoby dve kategórie. Jedno je plat a potom ešte disponibilný príjem. A ten disponibilný príjem je o niečo vyšší ako plat, pretože tam a, spadajú ešte rôzne sociálne dávky, príspevky na dieťa, prídavky a tak ďalej. No a teda pokiaľ hovoríme o priemernom plate na okolo 1400 tak ten disponibilný príjem je rádo 1800-1900 v priemere. Mne ironicky svojím spôsobom, uh -huh. tesne pred týmto podcastom vybohol článok, nebudem menovať banku, aby to nebola negatívna reklama, ale avizovala, že dvíhajú svoje úroky, a to minimálne na 5,39, čo je pomerne dosť to my sme mali doteraz 2, 3, 4 percentné, teraz to stúpa ja sama, mám ešte 1,5 percentný úrok, vďaka Bohu, na 10 rokov. Keby mi to teraz stúpilo na pol, 5 ,5%, tak to značne pocítim. A určite áno, ale na druhej strane netreba sa pozerať iba na tú negatívnu stranu alebo tú stranu pasív, že samozrejme, že väčšia časť príjmu pôjde na splátku hypoték ale z dlhodobého hľadiska my predpokladáme, že príde aj k nárastu disponibilných príjmov, dokonca reálnych disponibilných príjmov od budúceho roka, keďže inflácia sa spomalí a platy budú rásť rádovo 10-percentným tempom. Čiže tie domácnosti budú stále mať na to, aby utiahli a, dokázali stráviť tú vyššiu splátky, splátku hypotéky, pretože im na druhej strane porastú aj disponibilné príjmy, porastú im aj platy, takže nemal by to byť nejaký šok. A konec koncov aj Národná banka Slovenska robila rôzne stresové testovania alebo rôzne scenáre, a kde sa ukázalo, že tie vyššie splátky hypoték by nemali byť pre väčšinu domácností problémov a nečakajú nejaký závratný rast úverových delikvencií alebo teda splácať, úvery. že je to samozrejme nepríjemné, príjemnejšie by bolo, keď samozrejme tie domácnosti alebo teda tí dlžníci platili hypotéku zo sadzbou 0,7, 0,9, 1%, toto sa podľa mňa už v našej generácii a na dlho nestane a tie sadzby okolo tých 4-5%, to je nejaký dlhodobý normál. Tie nízke sadzby, ktoré sme tu mali posledných x rokov, to je proste historická anomália. Áno, ale tým pádom ale zároveň aj klesli ceny nehnuteľností, pochopiteľne, tie ceny nehnuteľnosti sú pomerne dobre korelované s výškou úrokových, úrokových sadzieb, ale tie ceny nehnuteľnosti klesli a ešte asi nejaký čas budú pod tlakom, keďže proste náklady na úvery sú drahšie a to bývanie je akoby relatívne menej dostupné. No ale tie ceny nehnuteľnosti klesli ale z vysokých, podľa mňa až prestrelených úrovní. A posledných x rokov a špeciálne ešte 8, 2018, 19, 20, 21 dynamicky, dynamicky rástli. No tak teraz vy, vymažujú 1-2 roky uh, rastu a vyrovná sa dopyt s ponukou, ten trh sa nejakým spôsobom zastabilizuje a z nejaký radikálny pokles by nemusel v základnom scenári nastať, ako som povedal, životná na úroveň Slovákov bude systematicky rásť. To, že v roku 2022 poklesla, sa sem tam stane a že v roku 2023 stagnuje alebo mierne klesá, alebo stále tá inflácia je o niečo vyššia ako rast nominálnych miest a nominálnych disponibilných príjmov. No ale to sa otočí a predpokladáme, že v roku 2025, 2026, 2027, 20, ak nie nastane nejaký koniec sveta a veľká finančná kríza, ktorú zatiaľ nevidíme na obzore, i keď jej pravdepodobnosť je pravdepodobno, zvýšená, ale nevidíme teda nejakú ani, ani recesiu dokonca, ani v, na, na Slovensku, tak predpokladáme, že tí Slováci si budú môcť znova dovoliť viac, a to ani čo sa týka spotreby. V súčasnosti tá spotreba je samozrejme pod tlakom ale keďže v budúcom roku opäť narastie životná úroveň, a reálne platy porastú, tak aj spotreba porastie a znova sa budeme inak pozerať na ten realitný trh, na tú, na tú dostupnosť bývania. Ktoré segmenty na trhu práce sa budú mať najlepšie? Lebo sú tu práce, pracovné príležitosti, ktoré sú jednoducho lepšie platené, druhé sú za minimálnu mzdu, bude to napríklad IT sektor, už stabilne klasický alebo bankovníctvo? No, určite. Toto sú e, sektory odvetvia, ktoré sú e, dobre platené a v predovšetkým v IT sektore je problém zohnať e, odborníkov a to samozrejme vytvára tlak na raz miest. Vo všeobecnosti celý ten trh práce je stále relatívne robustný, silný a dokonca by sme, by sme mohli povedať, že vidíme určitú nerovnováhu. A, keď dopyt po práci je väčší a silnejší ako ponuka, čo samozrejme sa pretavuje do, do toho dynamického, dynamického rastu miest. A špeciálne mnoho výrobných podnikov v priemysle, no aj strojárske firmy hovoria, že majú problém s obsadením pracovných miest. No a v tomto smere by nám pomohla pracovná migrácia, jednoducho aby sem prišli cudzinci a to dokonca aj z krajín mimo Európskej únie, aby sme mohli obsadiť tie pracovné miesta, pretože keď výrobný sektor a priemysel, ktorý je pre Slovensko mimoriadne kľúčový nebude vedieť tie pracovné miesta obsadiť, no tak odíde zo Slovenska. Bavíme. Čiže Slovensko potrebuje jednoducho silný prílev pracovných síl zo zahraničia, aby tá ekonomika ďalej rastla. Bavíme sa však o lacnej pracovnej sile? Aj o lacnej pracovnej sile, ale aj o kvalifikovanej relatívne pracovnej sile. Čiže nie je to tak, že by cudzinci brali prácu Slovákom. Oni obsadzujú tie pracovné miesta, na ktoré Slováci e, nechcú ísť. Buď na, na tie e, nižšie platené, alebo potom tie e, úplne, úplne, úplne špecializované. Ale tento problém, čo sa týka toho, tej nerovnováhy na pracovnom trhu, tak to je v podstate všade v Európe a v podstate aj v Spojených štátoch, kde do nedávna platilo, že, na, a, že počet neobsadených voľných pracovných miest bol dvojnásobne väčší ako počet nezamestnaných. A, Absurd, abs absurdná alebo teda nezvyčajná, nezvyčajná situácia. A vidíme to aj teraz, že aj keď ekonomika Slovenska tým je pomaly rastie, ekonomika eurozóny spomaluje, tak nevidíme, že by miera nezamestnanosti rástla napríklad za celú eurozónu. Miera nezamestnanosti je na historických minimách. Aký je pomer úspor, keď si porovnáme jednotlivé kraje? A podľa um, prieskumu Národnej banky a paradoxne najnižšiu mieru úspor má Bratislavský kraj. Jednoducho ľudia v Bratislave sú viac náchylní na spotrebu a možno, že konzumný spôsob a života. A okrem toho sú to relatívne drahšie nehnuteľnosti v pomere k príjmom, takže tie domácnosti v Bratislavskom kraji úsporia rádovo 5, 5,5% disponibilných príjmov. Naopak najväčšiu mieru úspor má Trnavský kraj a Trenčanský kraj, kde to je okolo, sú to dvojciferné čísla, 10, 12, 13, 13%. A len a v kontexte, aby sme vedeli, že asi aká je miera úspor na Slovensku v porovnaní s priemerom Európskej únie, tak u nás je asi o Rádovo samozrejme nižšia, keďže máme nižšiu životnú úroveň. Dobre, teraz bude mimoriadne nízka, lebo... Slováci si aj počas komplikovaného obdobia energetickej krízy a vysoké inflácie dopriali, ale keď vystrihneme, keď vystrihneme posledné dva roky a pozrieme sa, že aký je dlhodobý priemer miery úspor na Slovensku a v porovnaní s Európou a Európskou úniou, no tak tam sa to pohybuje v Európskej únii rádovo na úrovni 12-13%, Slovensko bolo dlhodobo na úrovni okolo 8-9%, ale napríklad Nemci majú tú mieru úspor viac ako dvojnásobnú v porovnaní so Slovákmi. Jednoducho Nemci sú bohatý národ, vyspelejší vyššia životná úroveň, tak úsporia viac a hlavne oni majú aj úplne iný spotrebný koš. Oni menší podiel zo svojho disponibilného príjmu dávajú na tie nevyhnutné alebo esenciálne potreby, ako sú napríklad potraviny, energie, bývanie, doprava a viac na, na, tie, na, na tú luxusnú spotrebu. Mm -hmm. Čo sa týka mladých ľudí, vedia si šetriť? vedia si šetriť, i keď viem si predstaviť, že by si vedeli šetriť viacej a tá miera úspor by mohla byť väčšia. Na druhej strane chápem, pre mladých ľudí je pokušenie viac ten konzumný spôsob života a menej myslenie potom na tie zadné, za, zadné vráta alebo do budúcnosti a na dôchodok. Tu by som samozrejme však chcel zdôrazniť, čím skôr človek začne odkladať si na starobu a dôchodok, tak tým rýchlejšie a s menšou námahou dokáže ten, tú cieľovú sumu na dôchodok nasporiť. A tomu sa hovorí v podstate efekt zloženého úročenia a čo údajne nazval Albert Einstein ako 8 sveta. Toto je jedna z chyb v rámci šetrenia, ktoré robíme. Aké sú ešte? A ďalšia, a ja som to už povedal, že ak už sporíme, tak tá štruktúra úspor je neoptimálna. A, keď, a väčšinou tých úspor sú obyčajné vklady v bankách, na bežných účtoch, na termínovaných účtoch a relatívne nízky sklon k investovaniu máme. Ono sa to už postupne za posledných 20 rokov zlepšuje, že stále viac a viac úspor investujeme, ale stále proste ešte nedosahujeme ten štandard západnej Európy, nehovoriac o Spojených štátoch, kde bežná domácnosť má pomerne vysokú časť svojich úspor alebo svojho finančného majetku zainvestovaného na finančných trhoch, či už v akciách, dlhopisoch alebo nejakých podielových fondoch. Na Slovensku je to extrémne, extrémne, nízke, extrémne nízke číslo. Napríklad len v podielových fondoch je rádovo možno 6-7-8 celkového finančného majetku. V akciách možno, že 1-2%, teda pokiaľ hovorím o dátach OECD, lebo každý má nejakú vlastnú metodiku a prieskum a ono sa to trošku, trošku líši, ale ten spoločný menovateľ je taký, že väčšinu toho, tých úspor ide do bankových riešení alebo bankových vkladov. A ktoré z dlhodobého hľadiska nedokážu dohnať infláciu. Jednoducho ich úročenie je nižšie ako miera inflácie. Duplon to platí v ostatných časoch, keď, ako som spomínal, tá inflácia dlhé mesiace bola dvojciferná. Keď už ale máme naozaj nejaký ten príjem, navyše peniaze nazvime to, aká je optimálna možnosť riešenia vkladov? Sú to napríklad dlhopisy zlato, možno nejaké podielové fondy. Dá sa to nejako vykrajovať, aby dobre bolo? Dá sa to, i keď neexistuje nejaký univerzálny kľúč alebo univerzálna rada. Závisí to od viacerých parametrov. Poprvé od toho, aký máme ten investičný horizont, čiže či máme nejaký krátkodobý alebo strednodobý, že na 3 roky, na 5 rokov, alebo naozaj dlhodobý, 20-30 rokov, naozaj už myslíme na dôchodok. A potom závisí teda, aký je cieľ toho sporenia, alebo teda investovania, či si chcem sporiť na auto, na byt, alebo na dôchodok, alebo na zabezpeč, alebo na štúdium svojich detí a podobne. A potom od toho samozrejme závisí, aká bude očakávaná miera e, zhodnotenia. Pokiaľ budem mať očakávanú mieru zhodnotenia 8-9%, no tak to nedosiahnem na bankových vkladoch a, a, a zrejme ani v nejakých konzervatívnych fondoch peňažného trhu alebo, alebo, alebo nejakých štátnych dlhopisoch. Tam musím potom ísť do, rizika. Ísť do tej dynamickej zložky, z ktorou je späte väčšie riziko, ale teda aj väčší výnos. A to sú predovšetkým rôzne akciové investície pre zámožnejších ľudí, ktorí majú väčší obnosť dispozícií, tak tam môžu byť aj rôzne alternatívne aktíva, ako napríklad private equity, venture capital a podobne. A samozrejme, závisí to ešte potom, akú má ten ktorý investor požiadavku na likviditu a ako je, ak, aké riziko je ochotný podstupovať, alebo teda ak, aká je averzia voči riziku, či je nízka alebo je vyššia. Ale vo všeobecnosti platí, že čím je dlhší investičný horizont, tým je väčšia pravdepodobnosť toho, že tieto dynamickejšie a rizikovejšie investície dokážu doručiť kladné zhodnotenie. Okonca keď sa pozeráme na horizont 20 a viac rokov, tak tam by sa nemalo stať, že by mala nastať takých pri investovaní do a, portfólia, ktorá bude zložené hlavne z akcií, tak by ne, ne, nemala nastať strata. Tam tá pravdepodobnosť je naozaj, sme v pluse, sme, sme, sme v pluse pretože a, akciové trhy alebo teda tie rizikovejšie investície síce kolísajú, ale, ale, ale z dlhodobého hľadiska to kolísanie... Aby som sa nebal, áno, že napríklad áno. za 3 roky som v mínuse no, no, ale za 20. To je rokov... dlhodobo rastový trend, a, ktorý osciluje s nejakými krátkými, krátkými výkyvmi. Predstavme si modelovú situáciu, zostalo mi 100 eur na konci mesiaca, všetko som si poplatila, čo s nimi? Kam by ste to vy investovali? Náskor by ste mi museli povedať, že aký máte teda ten investičný horizont, že nakoľko chcete investovať, či to bude iba na rok, alebo to bude na 10 dajme rokov. Dajme verzie krátkodobá aj dlhodobá. No pokiaľ by to bolo... Ale Čo je to krátkodobá? Aká, aká veľmi krátkodobá? Rok? Maximálne do 5 rokov. Do dlhodobá 5 20. Rokov. Okay, mm -hmm. Tak v prípade 100 eur a do 5 rokov, a, a aké sú vaše očakávania od výnosu? Môžeme si to rozdeliť drobné, že som konzervatívnejší klient, ano. ale môžem byť aj dynamický. Dobre, takže ak by to bol povedzme, že konzervatívny klient do 5 rokov a 100 eur, tak tam sa otvára možnosť investovania do nejakých konzervatívnejších podielových fondov, kde Gro bude, Gro bude budú tvoriť nejaké dlhopisy plus ešte nejaká, nejaká hotovosť, nejaké bankové vklady že to, to by mohlo potom doručiť na tom krátkom časovom horizonte, alebo relatívne krátkom časovom horizonte s vysokou pravdepodobnosťou nejaké a, kladné zhodnotenie, aké hovoríme dlhopisy, tak z časti nejaké štátne, z časti nejaké a, a firemné dlhopisy. Ak by sme predležovali investičný horizont a odkonili sa od konzervatívneho investora smerom k dynamickému, tak tam by potom mohla byť už a, väčšina z tých 100 eur investovaná do nejakých akciových riešení, ktoré si už síce z krátkodobého hľadiska pomerne volatilné, ale z dlhodobého hľadiska by mali doručiť väčší výnos ako tie dlhopisy a mali by doručiť výnos, ktorý by mal s rezervou poraziť aj infláciu. Máme aj nejaké historické štatistiky za 100-150 rokov, ako sa správali jednotlivé triedy aktív. A vidíme, že akcie vždy doručili za tých posledných 150 rokov v priemere najväčší, najväčší výnos. Keď hovoríme napríklad o amerických akciách, tak to bolo rádovo okolo 10 Dlhopisy závisí, aké trierie. Tam to mohlo byť od 4 do 6 v priemere. A hotovosť ešte o niečo, o, niečo, o niečo menej. Keď ste sa pýtali ešte na, na zlato dubu. napríklad... Tak zlato je pomerne konzervatívne aktívum. Ja by som to ani nenazval, že je to investícia. Ale jeho hodnota sa nemení? Tam jeho, je to hodnota, jeho cena kolíše a uh -huh. jeho hodnota v relatívnom vyjadrení sa zase až toľko nemusí, nemusí meniť. Ale to zlato by malo slúžiť ako nejaký uchovávateľ hodnot, ktorý je schopný tie hodnoty preniesť a medzi, a medzi, generáciami. Si pozrieme, že jedna unca zlata stála zhruba pred 100 rokmi a povedzme nejakých 20 alebo niečo vyše 20 dolárov. Dneska jedna unca zlata, čo je zhruba 30 aj voláčok gramov, a stojí takmer 2000 dolárov. Ale pred tými 100 rokmi som si za tú jednu uncu zlata, hoci stála a stokrát menej ako dnes, vedel kúpiť ten istý kôž tovarov a služieb, ako by som vedel kúpiť za jednu uncu zlata dnes, ktorá stojí teda už skoro 2000 dolárov. Čiže to, to, dokumentuje, že to zlato je uchovateľ hodnot, ktorý dokáže, dajme tomu, držať krok z dlhodobého hľadiska s infláciou, ale nedokáže doručiť nič, navyše žiadne reálne zhodnotenie. Teda pokiaľ samozrejme nebudete so zlatom a obchodovať a špekulovať s ním, že dnes ráno kúpite, večer predáte alebo dnes kúpite a o 3 mesiace predáte. Tak to nefunguje. Ale to už nie je investovanie, to už je naozaj nejaké obchodovanie alebo špekulovanie. Uh -huh. A keď sa pozrieme teda už z toho dlhodobého hľadiska, teda z pohľadu 20 rokov, ak som konzervatívny prípad, deň, dynamický klient, tam už sa načutli tie akciové... Ale len ako na 20 a viac ročnom horizonte nemá veľmi zmysel byť konzervatívnym klientom. Čiže to neodporúčate? Nie. Ten, kto investuje 20 rokov, to je štandardne, už dajme tomu na starobu alebo na zabezpečenie štúdia svojich detí, tak tam by mala prevládať nejaká tá dynamická výkonová akciová zložka, ktorá by mala teraz toho dlhodobého hľadiska priniesť povedzme priemere 10 nominálne zhodnotenie, i keď môžu byť niektoré roky, keď bude mínus 30%, v nasledujúcich rokoch bude plus 40%, ale z dlhodobého hľadiska v priemere, ako som povedal, by to malo byť uh, veľmi zaujímavé číslo, ktoré by malo poraziť infláciu. Špeciálne, keď si zoberieme, že tá inflácia, uh, aj keď teda bude priemerná inflácia nasledujúcu dekádu a možno že aj dve dekády vyššia ako doteraz, čiže akože Európska centrálna banka, alebo aj na Slovensku sme mali ledva dvojpercentnú infláciu. Nasledujúcu dekádu bude možno, že 2,5-3%, ale stále tie akcie by mali doručiť veľmi, veľmi solidné zhodnotenie, aj vybrané nejaké podnikové, podnikové dlhopisy. A potom možno, že pre investorov, ktorí nechcú mať 100% expozíciu voči akciám, pretože nemajú povedzme, žalúdok na tie veľké výkyvy, ktoré môžu z, čas, z času na čas nastať a chcú dobre spávať, no, to je veľmi dôležité pre investorov, tak je možno, že dobre urobiť nejaký mix akcií a dlhopisov, kde akcie budú tá dynamická zložka a dlhopisy budú tá stabilizačná zložka portfólia. Posledná otázka, môžu teda dobre spávať aj bežní Slováci, bude tá miera úspor vzrastať ďalšie roky? My predpokladáme, že tá miera úspor sa vráti na vyššie úrovne zo súčasného historického minima a to preto, že inflácia bude ustupovať, reálne príjmy budú znova, znova rásť a, teda tí slova, a život na úroveň bude teda znova rásť a teda tá miera úspor bude teda vyššia ako posledné, posledné kvartály a pravdepodobne sa vráti na nejakú dlhodobú priemernú úroveň 8-9% v rozpätí nasledujúcich pár kvartálov a rokov a s tým ako bude Slovensko bohatnúť, a ja dúfam, že bude, a že ekonomika bude šlapať a že náš život na úroveň bude rásť, tak tá miera úspor by potom mala mať tendenciu konvergovať a doháňať tú vyspelú západnú Európu. Povedal Stanislav Pány z Analytic JT Banky. Ďakujeme vám za rozhovor, že ste si na nás našli čas. Ďakujem za pozvanie. O Svetovom dni sporenia sme sa rozprávali k 31. októbru tohto roka, no a určite na vás čakajú aj ďalšie zaujímavé témy od mojich kolegov, takže nás, nám zostante verní aj na ďalej. Pekný deň.